Príjemný dobrý večer, vážené dámy a pánové. Vítam vás kolo sluchania i pozerania dalšieho vydania relácií na kus histórii, ktorá vynikla v spolupráci našeho internetového rádia Rusin FM a historičnej komisii okrúhleho stola Rusiniu Slovenska s cieľom popularizovať i propagovať rusinskú históriu. V minulým vydaniu sme vám približili rusinskú terminológiu, pojasnenia pojmu Rusini, Ruteni, Karpatorusi. No a dnes, v dnešním vydaniu, by sme sa venovali sredňoviky rusinskej histórii zhruba do toho kince 9. stoliťa a bars mňa tíšiť, že pozvania do našej dnešnej besedy prijal emeritný vedecký pracovník pán doktor Stanislav Konečný zo Spoločensko-naukového inštitútu Slovenskej akadémie náuk v Košicách, ktorý je tak samo i autorom vysokoškolskej učebnici s názvom Načrt dejín karpatských Rusinov. Pán doktor, vitajte u nás. Ďakujem. Tak jak vám spomínal, skúsme sa venovať ti seredňovíky rusinskej histórie, aj keď asi o Rusinoch v stredoveku, v slovenčine povedané stredovek, hovoríme v seredním veku, tak asi ešte nemôžeme celkom vysvedovať o Rusinoch. Môžeme sa baviť o tým prostori, kde žili Rusiny, hej, čiže pod Karpatami, čiže oblast toho horňoho Potisia. Známe, že v polovini prvého tisíciletia díti sa v učebnikách učať, že došlo k takzvanému sťahovaniu národiu, že bola doba sťahovania národiu. Tak jak môže tota doba, toto sťahovania národiu, ovplyvnilo alebo prochodilo na tým území toho horňoho Potisia, kde dnes žijú Rusine? No, možno povedať, že sťahovanie národov sa uskutočnilo teda pred takmer 1500 rokmi. Napriek tomu malo pre ďalší vývoj Strednej Európy vrátanie karpatského priestoru dosť veľký význam. Išlo v podstate o masovú migráciu kmeňov a celých kmeňových zväzov z východu vlastne do Strednej Európy a odtiaľ ďalej na západ, na juh, veľmi zriedka aj trochu severnejšie. Podľa dominujúcich etník v tomto období nazývame túto dobu aj dobou hunsko-avárskou, pretože sa začala začiatkom 5. storočia príchodom Hunov a potom poslednú fázu predstavoval príchod Avárov v roku 567. Dá sa povedať, že toto sťahovanie národov samozrejme malo svoje dôsledky. Jednak pozitívne, jednak negatívne, ale to platí pre všetky historické procesy. Pozitívom vidíme v tom, že sťahovaním národom sa tu vytvoril určitý priestor, určitá situácia sa uvoľnila, aby sem mohli prichádzať zo severu, severovýchodu, šťastie aj zo severozápadu slovanské kmene, ktoré sa živili, dá sa povedať, roľníctvom a žili usadlým spôsobom. Tým sa situácia stabilizovala k tomu, aby mohol prebiehať rýchlejší rozvoj hospodársko-spoločenských a hospodársko-politických vzťahov. To u kočových kmeňov nebolo celkom možné. Druhý takýto veľmi dôležitý aspekt je, že prechodom rôznych kmeňov a kmeňových zväzov sa tu uchytili niektoré, možno povedať, kultúrne, materiálne i duchovné prvky, ktoré mali za následok vznik určitého synkretizmu v stredoeurópskom priestore. Teda, že stretávame sa tu s javmi, materiálmi, technológiami, ktoré vznikli síce v rôznych častiach sveta, ale práve prostredníctvom týchto kmeňov a kmeňových zväzov sa dostali k nám. Veľký význam mal aj avarský príchod, pretože práve do istej miery zabránil Slovanom ďalšiemu rozširovaniu, najmä na juh, a týmto spôsobom by sa nemohli ešte viac rozptýliť, čo by sťažilo ich ďalší rozvoj, by sa do určitej miery nejakým spôsobom rozptýlili, čo tiež by z hľadiska ďalšieho vývoja nebolo múdre. Samozrejme, že sťahovanie národov malo za následok aj isté negatívne vplyvy. V prvom rade sa tu na viac než 200 rokov do určitej miery narušil prirodzený vývoj. Týmto spôsobom vzniklo isté zaostávanie
oproti regionom a oblastiam, kde sa toto sťahovanie neuskutočnilo, alebo v oveľa menšej miere. No a dá sa povedať, že to zaostávanie sa síce do istej miery podarilo niekde dohnať, v niektorých oblastiach nie. No a vidíme vlastne určité následky toho dodnes. Týka sa to zvlášť potom pod Karpatským hrebeňom, kde vlastne vznikli z viacerých dôvodov ešte ďalšie prekážky. Takže tam vlastne to doháňanie historického vývoja bolo ešte zložitejšie. Spomínali ste Avariu, známe z histórii, že tam boli spor a boji medzi Avarami, Slovanami. Z histórii známe, že Slovaniu perši raz jednotil franský kupec Samu v perši polovini 7. stoliťa. Vnikla na 35 roky v srednej Európy slovanský kmeňový zväz s názvou Samová ríša. Tak môžeme poistiť, že tot zväz zahrňal i dnešné územie Rusyniu, Samová ríša. Žiaľ, toto sa nedá potvrdiť. Celkové však možno povedať, že Samová ríša ako historický fenomén v československej historiografii bola trochu precedená zo známych dôvodov, pretože podporovala myšlienku spoločného štátu. Avšak jednoducho sa ukázalo, že Samová ríša ako dočasný kmeňový zväz zameraný proti Avárom, respektíve aj proti Frankom, bol dočasným zoskupením niektorých západoslovanských kmeňov. Historické pramene hovoria o Vinídoch. A podľa Fredegarovej kroniky je dosť zrejme, aký rozsah Samová ríša mala. Zahrňala južnú časť Moravy, juhozápadnú časť Čech a dolné Rakúsko. Teda do tých východných oblastí sa vlastne nemohli dostať, pretože ich oddeloval avarský kaganát, ktorý v žiadnom prípade nebolo možné družinami samovej ríše prekonať. O tom, že sa orientovali hlavne na západ, svedčí aj to, že aj doteraz nelokalizovaný hrad Vogadisburg sa umiestňuje niekde do Rakúska alebo juhozápadných Čech, tak dokonca aj do Bavorska. A dokonca, aj keď sa hovorí o aktivite Samovej ríše, hovorí sa o útoku do Durínska. Teda vidíme, že ide o celkom opačný smer, než by sme mohli predpokladať, že k Samovej ríši takým spôsobom by patrili aj Rusíni. Čo známe povisti o tzv. Bilých Chorvátoch? Môžeme Bilých Chorvátiu považovať za také, jak predky Rusiniu, jak môže tvrdiť ako tri historici? No, že Biele Chorvátsko sa teda objavilo ako veľmi atraktívny pojem a stal sa medzi historikmi veľmi obľúbeným. A táto teória, čo spomínate, naozaj medzi niektorými historikmi je dodnes živa. No, odpoveda na tú otázku, čo najjednoduchšie možno asi tak, že priamými predkami Rusinov Bieli Chorváti byť nemohli. Sú to totiž sarmánske, alánske kmene z iránskej jazykovej skupiny, so Slovanmi fakticky nemajú nič spoločné. A slovanskému obyvateľstvu neskôr dali iba svoje meno. Vznikla situácia tak, že po sťahovaní národov, keď sa uvoľnil tu priestor a Slovania sa sťahovali aj na juh, narazili vlastne na z východu prichádzajúce kmene Antov, Bielých Chorvátov a Bielých Srbov. To boli tie sarmanské kmene, ktoré už prešli istú cestu a z toho hľadiska potrebovali určité hospodárske zázemie. A práve našli ich v Slovánoch, ktorí sa živili produktívnym spôsobom života, kým Sarmáti vlastne prežili celý život v podstate v bojoch a na koňoch. Navyše nebolo ich veľa, takže týmto spôsobom sa nejak usadili po hrebeňoch Karpat, dá sa povedať, od východu cez tú dnešnú slovensko-polskú hranicu až do východných Čech,
to boli tzv. Bieli Chorváti. Srbi sa potom posúvali ďalej do západných Čech, do oblasti Polabia a Lužice. Samozrejme, že postupne do istej miery sa prispôsobili tomu slovanskému obyvateľstvu a vytvorili tam určitú takúto vládnúcu a vojenskú vrstvu. Situácia sa ešte skomplikovala v roku 627, keď na požiadanie byzantského cisára Herakleja I. značná časť týchto bielých Chorvátov odchádza na Balkán pomáhať v boji Byzancii proti Avarom. Tým sa vlastne ešte to obyvateľstvo bielochorvátske nejak rozriedilo a týmto spôsobom pomaly sa začína tá asimilácia. Preto sa posúvali viac ešte na sever, na dnešné územie Poľska, Vyslanska a jeho hlavným strediskom bolo mesto Krakov. Dnešní etnografovia sa zaoberajú tými otázkami bielých Chorvátov, že kde hľadať ich, že predsa nemohli zmiznúť bez stopy. No nejako sa nedohodli, ale uvažujú, že mohli by sme hľadať tie zbytky bielých Chorvátov niekde medzi Slezánmi, obyvateľmi Slieska, poťažne medzi Sotákmi, dokonca Gorálmi. Ale samozrejme je to záležitosť skôr hypotetická. Dalšo Velikov a Micnov Ríšov, jaká sa objavila v srednej Európe, v 9. storočí bola Veľkomoravská Ríša, Veľká Morava, tak samo tu boli i ďalšie veľké ríše, jak Byzantská alebo Kievská Rus. Tak čo sa týka Rusyni, do ktorej môže z tých ríš geograficky môže toto územie Rusyni naležalo, do toj Veľkej Moravy alebo skôr do Byzantskej ríše alebo do Kievskej Rusy? No, v tomto období ťažko ešte hovoriť o Rusidoch. Môžeme hovoriť o nejakom staroslovanskom obyvateľstve, ktoré ešte nenadobudlo prvky a kde vlastne ešte to klasické delenie Slovanov, západných, východných a južných ešte tak 100% neplatilo. Pokiaľ ide o Veľkomoravskú ríšu, dá sa povedať, že je to ďalší pojem so silným ideologickým aspektom, ktorý podporal myšlienku spoločného štátu Čechov a Slovákov a za prvej republiky teda aj Rusinov, takže to bola ideálna štruktúra. I keď tak celkom to v skutočnosti nezodpovedá. Dá sa povedať, že pokiaľ ide o rozsah Veľkomoravskej ríše, niektoré pramene síce spomínajú, že siahala až po Tisu, ale to iba v tom období najvýznamnejšieho a najväčšieho rozvoja za Svetopluka, teda nie počas celého trvania Veľkomoravskej ríše do roku 907. Taktiež dá sa povedať, že niektorí historici majú isté pochybnosti, či pevnou súčasťou Veľkomoravskej ríše bola aj časť východného Slovenska, pretože archeologické nálezy nie sú v tomto smere jednoznačné a písomné pramene ešte menej. Takže dá sa povedať, považovať nejak aj tú oblasť Horného Potisia, kde to obyvateľstvo slovanské, kde sa postupne aj Rusini geneticky vytvorili, nemožno jednoznačne povedať. Takou značnou historičnou udalosťou v dobe Veľkej Moravy bola misia svätých Kyrila i Metodia. Jaký môže mala vplyv tá cyrilometodská misia na zemľu Horného Potisia? No tu sme pri cyrilometodskej tradícii, to je ďalší, možno povedať, významný, dá sa povedať, pojem, ktorý sa stal takmer kultovným u viacerých slovanských národov. Dá sa povedať, že ide teda o svetcov, ku ktorým sa odvolávajú viaceré národy. Česi, Slováci, Rusíni, Ukrajinci. Samozrejme, že zohrala cyrilometodská misia významnú
úlohu, ale do určitej miery nedá sa povedať, že celkom to zodpoveda reálnym historickým procesom. Priamo cyrilometodskú tradíciu nemožno uplatniť práve na obdobie Horného Potísia, aj keď existujú hlasy, že vlastne Cyril a Metod priniesli kresťanstvo aj do tejto oblasti. Niektorí dokonca hovoria o ceste Cyrila Metoda z Carihradu cez Sedmuhradsko, cez Horné Potísie, tak na zemi dnešného Slovenska, čo samozrejme nie je reálne, pretože to by bolo nezmysel, to nemohli takí múdri ľudia ako Cyril a Metod realizovať. Taktiež dá sa povedať, že v tej východnej časti Veľkej Moravy, kde by sme mohli trošku s prižmúrením očí zaradiť aj časť Horného Potísia, najmä tú západnú časť, pretože východná bola pod vplyvom Bulharskej ríše. Takže z tohto hľadiska tam ešte neboli vyvinutý nejaký a rozvinutý systém štátnej správy. No a v takejto neusporiadanej oblasti, to je ranofeudálny štát, kde ešte neexistovali žiadne inštitúcie, nejakú misijnú činnosť v takýchto nesúrodných pomeroch nebolo možné a za takýto krátky čas absolútne nemožné. Takže pokiaľ hovoríme o Cyrilovi a Metodovi, mohli ovplyvniť vývoj na Hornom Potísi až po smrti Metoda roku 885 a najmä keď Svetopluk vypovedal žiakov Cyrila Metoda. Tí potom cestou na Balkán, do Bulharska, k jazeru Ohrid prechádzali aj cez oblasť Horného Potísi a tam mohli častočne zasiahnuť aj tou misijnou činnosťou. Možno, že niektorí tadiaľ prechádzali aj niekoľkokrát, takže je to možné. Avšak dá sa povedať, že v rozhodujúcej miere kresťanstvo kmene na Hornom Potísi prijímali v podstate až v uhorských časoch. Mm-hmm. Ďalšou takou legendárnou postavou toho 9. storočia v tým prostori bol kňaz Laborec. Tak čo známe povisti o ním, do jakoj míry je môže jeho postava legendou a do jakoj míry je môže pravdivou? Dá sa povedať, že národná ideológia okrem svetcov vždy potrebuje aj nejakých hrdinov. No a tu sa priamo nám ponúka knieža Laborec. Možno povedať, že je viac legendárnou než historickou postavou. V podstate pri príchode Maďarov do oblasti Horného Potísia, teda na tzv. Honfoglalás, teda zaujatie vlasti, ako to Maďari nazývajú, existujú dve verzie. Jedna je taká reálnejšia, možno povedať, objektívnejšia, že vlastne veľmi rýchle, takmer bez odporu, prešli maďarské kmene cez oblasť Horného Potísia, pretože sa ponáhľali k Dunaju. Tam sa im otváral priestor pre ďalšie vojenské výpravy do západnej a južnej Európy. Takže nejakým spôsobom sa vlastne tam nezdržiavali. Ale druhá verzia hovorí, že vlastne v tom čase sa formovali určité také lokálne kniežatstva aj v tejto oblasti, čo podobne ako vzniklo Moravské, Nitrianske v 9. storočí, že na Hornom Potísi, že tiež zárodky nejakých takýchto prvých útvarov ranofeudálnych, že vlastne mohli vzniknúť. No a tam, že mohli byť aj nejakí odvážlíci, ktorí by sa postavili maďarskej jazde, ktorá vraj mala 20 000 jazdcov, že by sa postavili na odpor. Dá sa povedať, že teda povesť o kniežaťu Laborcovi až tak úplne neodporuje niektorým historickým faktom. Ale na druhej strane, okrem anonymovej kroniky, ktorá bola napísaná za vlády Belu III., nemáme preto nejaké
významnejšie podklady. Avšak ako prvok pre národnú históriu, pre tie romantizujúce príbehy, zohralo veľmi dôležitú a zohráva dodnes úlohu pri národnom uvedomovaní, preto je zdrojom rôznych povestí, dokonca operu zložili, takže v tomto zmysle môže knieža Laborec zohrávať významnú úlohu aj naďalej. Tak by si dovol kňazovi Laborcovi Kotroho socha v nadživotnej veľkosti sa nachodí nad rusinským selom Habura. Sme sa dostali na konec našho dnešného vydania relácií na kus histórii, v ktorým bol hosťom pán doktor Stanislav Konečný. Tak pán doktor, ďakujem baršuni, že ste prijali pozvania do našej relácii. Ďakujem. No a od mikrofónu sa k vám prihváral Laďo Jasík. Že čo vám iši, spokojný večer.